obrovský záujem o listáreň pána profesora Hričovského na živom vysielaní farmárskej revy z Agrokomplexu sme sa rozhodli využiť, takže nahráme aj ďalšiu listáreň do farmárskej revy. Takže je tu divácka otázka. Odkiaľ ste, ako sa voláte? Volám sa Robert Kubison zo Skalice. Aká je otázka? Chcem sa opýtať, mám vinohrať a mám tam staré slivky. Chcem ich vymeniť za nové. Čo mi poradíte, ako odrodu slibiek? Tá výmena je veľmi dobrá, ale nie je dobré, priatelia, po slivkách sadiť slivky. Nie je dobré po kôžkovinách sadiť kôžkoviny vôbec. Po jadrovinách, bolo by dobré, keby ste to striedali, buď sponom ďalej od tej pôvodnej slivky, ak to dokážete, a ku každej vykopať jamu, ktorá by sa už mohla kopať koncom augusta, počiatkom septembra, a v októbri vysadiť slivky. Je to ideálna doba pre Skalicu. Skalica má nadmorskú výšku 150 metrov. Okolo 200 metrov, teda má ideálne podmienky na pestovanie sliviek. Teraz aké odrody, otázka bola. Ako prvá je Katinka, vysokotolerantná proti šárke, potom je Čačanská ranná, Čačanská rodná, potom je Čačanská lepotica, Čačanská najbolea, len táto pozor, najbolea je cudzoopeľová, potrebujú dve vedľa seba. Potom je Hanita, Stanley, dievčatá, chlapci, ktorí robíte doma lekvár alebo slivovicu, sú výborné odrody Top First, Top Cest, Top Gigant, ktoré sú vysoko cukernaté. Potom máme jednu jedinú odrodu, ktorá je úplne rezistentná proti šárke a v Skalici by mohla rásť. Volá sa Jojo, ako detská hračka. A potom je ešte otázka, ďalšia je to prezident a ďalšie. Teda máme širokú škálu a v rodine je dobre, keby si to on aspoň 3-4 odrody dal, aby tá spotreba bola postupná podľa dozrievania. Podplyk odporúčam Saint-Julien, píše sa St-Julien. A ten spon od seba by mal byť minimálne 4 až 5 metrov. Mohlo by to byť po jabloňách? Po jabloňách by to mohlo byť, ale je dobre, keby sa pôda vymenila, dať novú pôdu a nezabudnúť aj na vrstvu piesku, aspoň jednu tretinu. Mám tam aj staré jablone, tak asi ty po tých jabloňách bych to doporučoval asi. Tak po tých starých úplne jabloňách by som to troška ďalej odskočiť, lebo tá pôda je tam už jednostranne vyčerpaná.